večerných správach. Dnes sa budeme venovať týmto témam. Partia Mačiatok sa v Prešovskom parku vyšplhala na najvyšší strom a zachraňovať ich museli až sereckí hasiči. Doprava v Mošovciach je výrazne ochrnutá kvôli vysokej koncentrácii radcov na radcovskom fóre. Viac sa dozviete po reklame. Názdar, bracho. Pís. Počúvaj, Luky, kde tu majú nejaké boxy pre dopravné prostriedky? Vieš, že ti ani neviem, tak to narýchlo, bez diara. No vidíš, na nás mladých po 26 nikto nemyslí. No, nerie, že sadaj. Nepadaj, sadaj. Vítajte po reklame. Hlavnou správou dnešného dňa je stále skupinka aktivistov, ktorá neúnavne bojuje proti korporácii s palmovým olejom. Dosiahnu svojimi tvrdými protestmi niečo? Darí sa im? Majú vôbec zmôcť niečo proti tomuto tvrdému obchodu? Olga Pušná na mieste pre vás už vyrobila reportáž, dokonca s ministrom životného prostredia MGR Marianom Suhákom CSC. Nedaleko budovy Ministerstva životného prostredia prebieha tu ďalší protest. Poďme sa pozrieť, čo sa tu deje. O čo sa snažíte tentokrát? Nechceme, aby korporácia zničila pľúca našej matičky Zeme. Pozrite sa na toto. Pľúca, vďaka tomu dýchávame všetci. Ani jedna amazonská lipa nesmie padnúť kvôli palme a jej oleju. Ako dlho tu chcete protestovať? Do smrti a ešte dlhšie. Vyjadrite sa prosím. Silne súhlasím. Podľa mňa majú prežiť. To je prehodíkať. Takú hlášku, že cez naše tela neprejdete, ja si myslím, že motorovkou to pôjde veľmi rýchlo. A ste za to, aby vyhrala korporácia? Ja neviem. Cez nich žiadne pravidlá neprejdú. Momentálne prišli aj ľudia z korporácie. Vypískajte, čo si myslíte o bratia, napravte sa. Myslím, že Poďte na správnu vieru. Poďte na správnu vieru. je to náš pozemok. Pridaj sa Jeden dúb. Ako vidíte, panuje tu zmätok a stres. Nevieme, ako to bude. Margus nás píši. Vráť sa k nám. Budem to riešiť súdnou cestou, opakujem. Ako si myslíte, že môže dopadnúť táto kauza? Môže to dopadnúť v obrovský neprospech týchto neústupčivých ľudí. Veríte si? Nemusím veriť, ja to vyhrám. Pozrite sa na nich, veď sú padnutí na hlavu. Čo to má byť? Prečo to objímajú naše Chcem sa strany? spýtať, aké páky máte na korporáciu palmový olej? Cez naše tela neprejdú. Cez vaše tela neprejdú. Čo si o tom myslíte vy? Prejdú či neprejdú? Prejdeme. To je náš pozemok a právna legislatíva vám zakazuje robiť tieto veci. Naša matka Zem nás potrebuje. Presne tak, ako hovorí. A ja som bola nakútaná. A ja som bola taký maličký bol, keď som ho našla dobitý. Hystéka bol dobrá rada. Nechaj ma! Nechaj ma! Preto začnime konať! Myslíte si, že peniaze sú všetko? Nie! Chceš zachrániť les? Áno! Účelom obchodu a preto teraz staňme a začneme konať! Viete, čo musíte urobiť? Prídete domov, pozrite sa osprchujete sa samozrejme, pozrite sa, dav, zeberete a zahodíte! Útok, kam sa podiela? Veď matka príroda to takto určite nechcela! Presne tak! Mám sen, že tento svet zachováme pre ostatné generácie. Iba na nás, aby sme to zastavili. Už prichádza minister, uvidíme, čo nám povie. Áno, sú tu nejakí šachtovia, tu poskakujú kompáci. Dobre, uvidíme, čo s tým bude. Áno, pochopiteľne. Pozrite sa, pani redaktorka, ako som vám už povedal, necháme to na orgány činné v trestnom konaní a tie rozhodnú. Pozrite sa, myslíte si, že tento dav je postačujúci na to, aby sa niečo zmenilo? Áno! Necháme to na orgány! Nech sa páči, pán minister. Ako môžete vidieť, situácia je naozaj napätá. Čo povie minister? A pevne verím, že dojdeme k spoločnému riešeniu
ktoré bude môcť posunúť našu krajinu ďalej. Do bazéna, do bazéna, do bazéna, do bazéna, do bazéna. Ja si myslím, že by sa to malo riešiť tu a teraz. Čo si myslíte o tejto kauze? Čo sa stalo? Nič nám nepovedal, nič sme sa nedozvedeli a zasiaľ svoje, že to budeme určite pokračovať. Máte ešte nádej, že sa to vyrieši? Samozrejme, musíme bojovať za tie jediné orangutány. Ďakujem za vyjadrenie. Pre televíziu RF Olga Pušná. To bolo na dnes všetko. Touto témou sa budeme zaoberať ešte nasledujúcich pár dní a informácie vám budeme prinášať priebežne. Dnes si môžete ešte na televízii RF vychutnať Hornú dolnú s Cuky Luky a kredencom nakoniec. Dovidenia!